v našich srdciach zostane tento neochvedný pútnik evanjelia symbolom lásky, viery a solidarity so všetkými ľuďmi. Svätý Otec miloval Slovensko a Slovensko milovalo Svätého Otca. Pán biskup Hrušovský ma previedol na takú osobnú audienciu s ním a keď sa pýtal na rôzne situácie, ako tu žije cirkev na Slovensku a porozprávali sme, tak sa obrátil na mňa a hovorí: neboj sa, Božia moc je mocnejšia ako ľudská. V tomto roku sa ctitelia svätého Jana Pavla II. Už 9-krát stretli na Univerzitnom námestí v Trnave, kde je jeho pamätník. Ctitelia svätého Jana Pavla II. Si pripomenuli, že dnes, 18. mája, je výročie nedožitých 95. narodenín. Pripomenuli si aprílové výročie 10. úmrtia a ďalšie výročie, ako napríklad návšteva Slovenska pred 25 rokmi. Trnavčanom je Jan Pavol II veľmi blízky nakoniec všetkým Slovákom a všetkým veriacim, ale tým, že navštívil Trnavu už v tom stave rozvinutej choroby, a keď sme ho videli, ako sa modlil pri zázračnom obraze Trnavskej matky, všetci, ktorí sme mali tú možnosť zúčastniť sa tohto stretnutia, máme túto skutočnosť hlboko zapísanú vo svojich srdciach a úcta k svätému Jánovi Pavlovi II. Je stále živá. A je dobré, že kresťansko-demokratické hnutie sa ujalo organizovania tohto občianskeho združenia pri jeho soche. Myslím, že to prináša veľký úspech pre všetkých, ktorí si takto môžu z rôznych príhovorov rozšíriť svoje vedomosti a vzťah k Jánovi Pavlovi II.